Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát si povieme niečo o FPV okuliároch. Povieme si o tom, ako si správne vybrať FPV okuliare, aké sú rôzne druhy a aké majú tieto druhy nejaké svoje špecifické vlastnosti. FPV okuliare môžeme v podstate rozdeliť na dve kategórie, sú to analógové a digitálne. A tieto analógové môžu byť ako klasické, a tak krabicové. Za tie klasické považujem povedzme FedSharky alebo SkyZone, ktoré majú v podstate také dva malé displeje pred každým okom. Pred každým z nich je zvlášť čočka, pomocou ktorej vám vlastne ten obraz ostrí na oko. A tie krabicové zase majú len jeden veľký LCD displej, pred ktorým je tzv. Fresnelová čočka, ktorá vám vlastne pomáha k tomu, aby ste mohli zaostriť na tú malú vzdialenosť, ktorá je pred vašimi očami. Čo sa týka tých krabicových, tie sú také najlacnejšie veľmi často a sú často voľbou hlavne začínajúcich FPV pilotov. Pri týchto v podstate poviem asi toľko, že za málo peňazí nemôžete čakať veľa muziky. Je to taká fakt, že dobrá alternatíva na začiatok, kedy si to vyskúšate, či to je niečo pre vás. Ja osobne napríklad som mal s krabicovými okuliármi problém od začiatku, nevedel som v nich pomaly ani zaostriť na ten obraz. Boleli ma z toho, či nebolo to nejak dvakrát komfortné, keď máte takú veľkú krabicu na hlave. Ale zase hovorím, niekomu to sedí a poznám veľa ľudí, ktorí s nimi lietajú aj niekoľko rokov a nevedia si ich vynachváliť a naopak im práve tie klasické s dvoma malými displejmi nepasujú. Čo sa týka tých modelov, tak takým najčastejším tým budget modelom bývajú Ishin EV800D. To sú v podstate okuliare, ktoré stoja, viete ich kúpiť pomaly možno aj za nejakých 50 eur bazárové, nové stoja tuším okolo 80-90 a na začiatok je to asi to najlepšie, čo si môžete kúpiť, pokiaľ ste si neni istí, či v tom hobby, či v to FPVčko fakt chcete riešiť vážne, alebo to chcete len vyskúšať a nechcete do toho natrepať veľa peňazí. Čo sa týka aj týchto krabicových, tieto EV800 sú vlastne aj model EV800 a EV800D. To D znamená, že majú tie okuliare diverzitu a tá diverzita funguje takým spôsobom, aspoň mala by na tých kvalitných moduloch fungovať tak, že v podstate máte dve antény a tie okuliare vám zobrazujú obraz z tej antény, ktorá má ten príjem kvalitnejší. Čiže keď máte tam povedzme anténu, ktorá je všesmerová, že prijíma ten signál zo všetkých strán, čiže pokiaľ by ste si lietali povedzme za hlavou, tak idete na tú anténu a ako druhá anténa na diverzitných okuliároch sa používa smerová anténa, ktorá teda má lepší príjem len povedzme priamo pred vami, čiže keď letíte buď kúsok ďalej, kam už tá všesmerová anténa nemá nejaký dosah, tak vtedy sa tie okuliare prepnú na tú smerovú anténu a vy vlastne lietate na ňu. Tieto vlastnosti používajú veľmi často aj tie klasické okuliare. Tá klasická koncepcia, ako sú teda najväčším zástupcom, je fakt asi FedShark. Tam sa už pomaly dá hovoriť skoro o ich monopole. Väčšina ľudí, ktorí lietajú analóg, tak poviem tak, že možno 90% ľudí má tieto FedSharky, rôzne modely. Čo sa týchto FedSharkov týka, tak oni tiež majú, sú tak rozdelené, že v podstate majú od tej najnižšej cenovej hranice až po ten úplne ten top class. Čiže z tých lacnejších tam môžeme považovať povedzme nejaké bazárový model dominátory, povedzme V2, V3. Oni sa líšia len v tom, že tuším V2 majú displej, ktorý má pomer strán 4:3 tých displejov, V3 majú 16:9. Tomu treba potom prispôsobovať aj to, akú kameru na dron si kúpite. Niektoré tie kamery sa dajú prepínať, niektoré nie. A potom takisto z takých novších, ale lacnejších, to je model Attitude V5,
ktoré už majú dokonca aj OLED display, čiže ten obraz je trošku je krajší, je trošku viac saturovanejší, tie farby sú tam krajšie, ale zase aj tie farby a ten obraz veľmi závisia od toho, akú kameru máte použitú. Momentálne taký top model medzi analogovými okuliármi by som povedal, že sú fečarky HDO 2. Tie majú v podstate, čím sa líšia od tých lacnejších, je aj to, že majú tie displeje, ten tzv. Field of view, alebo to zorné pole, v ktorom vidíte ten obraz, majú ho najväčší spomedzi všetkých ostatných. Tie dominátory alebo tie attitudy majú ten obraz trošku menší. A tieto HDOčka, či jednotky alebo dvojky, obe majú OLED displeje 120 Hz, čiže aj ten obraz je veľmi plynulý a dobre sa do nich pozerá. Ja sám som mal teda fečarky HDO jedničky, ale potom som prešiel na digitál od DJI a o týchto okuliároch si povieme za chvíľočku. Aby som ale nespomínal len fečer, tak veľmi dobré okuliare robí aj firma SkyZone. Či sú to SkyZone 02 alebo 03, tie už tiež majú OLEDy. Ale zase aj tu platí, ako som aj v tom predchádzajúcom videu hovoril, treba si tie okuliare predtým, než si ich kúpite, určite vyskúšať. Aj na Slovensku je veľa ľudí, čo lietajú či jedny alebo druhé, či teda fečarky alebo SkyZone. Ja osobne napríklad som nikdy nemal so žiadnymi fečarkami problém, ale keď som si vyskúšal dať povedzme SkyZone 02, tak ma z nich proste ťahalo mi to oči, boleli ma oči, nesedeli mi na tvári. Takže zase, a niekto to má naopak, niekomu nesedia fečiarky. Takže toto je vec, ktorú si treba určite vyskúšať. No a okrajovo už som teda spomenul aj ten digitál. Najprv sa môžeme pozrieť na to, že ako vyzerá, aký je rozdiel medzi tým obrazom z analogových a digitálnych okuliarov. Ja vám hodím nejaké zábery, ktoré boli nahrávané priamo okuliármi, či už mojimi starými fečiarkami, alebo teraz na tých DJI okuliároch. Ten rozdiel je v tom, že buď sa ten videosignál z dronu prenáša analógovým spôsobom, alebo digitálnym. Čiže analógovo to ide pomaly klasicky, ako kedysi vysielala televízia. V podstate vyznačuje sa ten obraz, má takú charakteristiku, že má trošku nižšie rozlíšenie ako ten digitál. Je trošku náchylnejší na rušenie, avšak zase je to otvorený systém, viete si kúpiť strašne veľa druhov, či kamier, či vysielačov, takisto okuliarov. Do týchto okuliarov existujú rôzne príjmacie moduly, na ktoré môžete dávať antény, a takisto aj tieto príjmacie moduly majú veľký vplyv na to, aký obraz v tých okuliaroch vidíte. Čo sa tých príjmacích modulov týka, tak tam je napríklad, môžem spomenúť TrueDX od Furious FPV, potom napríklad od Immersion RC je to Rapid Fire, alebo takisto teraz nový, čo vyšiel, je od TBS, je to modul Fusion. Tieto tri moduly sú patria medzi takú špičku v analogových príjmacích modulov do okuliarov, takže myslím si, že ktorýkoľvek z nich, keď budete mať, tak budete maximálne spokojní. Jasné, že existujú zase aj lacnejšie verzie, ale v tomto FPVčku platí, že kupuj lacno, kupuj dvakrát, takže vždy si treba rozmyslieť, že či možno, že či si kúpite modul za 30 eur alebo za 80. V konečnom dôsledku a vo väčšine prípadov to dopadne tak, že ten 30 eurový nakoniec aj tak prestanete používať, kúpite si ten kvalitnejší, drahší a budete radi, keď sa možno za 10-15 eur toho horšieho zbavíte. Aby som sa konečne dostal aj k tomu digitálu, tak v súčasnosti si dovolím tvrdiť, že taký najpoužiteľnejší a jediný je digitálny systém od firmy DJI, ktorý ho predávajú ako taký set. Vlastne je to kamera spojená s videovysielačom, ktorý sa pripája k okuliarom. A tieto okuliare vlastne vám zobrazujú ten videofeed v HD rozlíšení bez nejakého takého rušenia ako má analog. Ale tiež to má nejaké svoje limity, nemôžete s tým lietať možno až tak ďaleko ako s analogom, keď je ten analogový setup dobre spravený.
ale tento digitál, povedzme, neobľúbujú ho veľmi ľudia, čo lietajú závody, lebo napríklad tento digitál DJI má tú vlastnosť, že v rámci toho, aby zachoval nejakú tú kvalitu obrazu, tak trošku to opozdenie toho obrazu nie je fixné, ako povedzme pri analógu, kde je to dané teda hlavne kamerovatým videovysielačom, ale trošku to kolíše a niekto to registruje, niekto to neregistruje. Pre vás ako ľudí, čo začínate, dovolím si tvrdiť, že je to jedno. V podstate vy si vyberajte len podľa toho, jedna, čo sa vám páči a na čo máte peniaze. V podstate môj osobný názor je taký, že tá budúcnosť patrí tomu digitálu, možno mimo tých fakt, že najvyšších líg, čo sa týka závodov, ale kým sa dostanete na takúto úroveň lietania, tak určite budete vedieť, čo si vybrať. A z môjho pohľadu ten cenový rozdiel, pokiaľ chcete, povedzme, že ten top najlepší analógový setup, vás to vyjde zhruba rovnako ako za ten systém DJI digitálny. V podstate, kde získate tú výhodu, že ten obraz je oveľa krajší, kvalitnejší, bez nejakého rušenia. A tým pádom, z môjho pohľadu, je ten obraz neporovnateľne lepší. Ale stále sa nájdú zarytí zástancovia analógu, ktorí si povedia, že digitál ani za svet. Ale ja som bol tiež taký, že som si hovoril, že nie, a potom som to vyskúšal a to je také, že pokiaľ do toho nechcete investovať, tak do toho digitálu, do tých okuliarov nikoho radšej ani nepozerajte, lebo potom to na 99% budete chcieť. Asi toľko k okuliarom. Ja si myslím, že som povedal všetko podstatné, čo treba, hlavne pre vás, čo ste vo fáze, že si vyberáte a neviete, čo si máte vybrať, a že vám to pomôže k tomu, aby ste si našli to, čo chcete. Pokiaľ si stále neviete rady, bez problémov napíšte mi dole do komentáru, medzi akými modelmi sa rozhodujete, alebo či vás zaujíma nejaký konkrétny parameter, takisto môžete mi napísať na Instagrame, na Facebooku, kdekoľvek. Ja sa pokúsim všetky tieto vaše otázky zodpovedať a poradiť vám najlepšie, ako budem vedieť. Takže toľko na dnes a ja vám ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. V najbližšom sa pozrieme na takú veľmi dôležitú tému, a to sú baterky a nabíjačky. A teším sa na vás aj pri tom ďalšom, takže nezabudnite tam hodiť odber, sledujte nás a teším sa na vás na budúce. Ahojte.